Určitú časť svojho života už som povedal, ale v utajení. Teraz som sa rozhodol odhaliť svoju identitu. Počas môjho života som bol platený za veľa vecí, napríklad z armády ako volontér, ľudia tomu hovoria žoldák, za prevoz, ochranu drog, prevoz, ochranu peňazí, ochranu osôb, prepojenia medzi law enforcementom a biznisami, ktoré boli nelegálne, zavedenie gogobarov, strip clubov, reštaurácií. Bol som pri najväčšom objeme drog, to bol kokain, bolo 2200 kg, údajne to boli 3 tony. Najväčšiu výplatu som mal približne za 35 miliónov korún v tej dobe, takže dajme tomu cez $1 milión, ale to bolo za 2 hodiny roboty. Dostali sme peniaze skoro za všetko, čo človeka napadne. Akože bolo toho dosť, no. Môj život vyzeral ako dobrodružstvo, ale nakoniec som za všetko zaplatil. Všetko som stratil, skončil som vo väzení, v Thajsku, v Amerike, na Slovensku. Počas môjho života som bol platený za veľa vecí, napríklad začalo to vlastne ako ľudia tomu hovoria žoldák, takže nazvime to žoldák. V našej terminológii vtedy to bolo volontér, dobrovoľník. Ale to už bolo to prvé platenie. Samozrejme medzi tým Slovensko, Bratislava, konec, pád komunizmu, začiatok demokracia, kapitalizmu, naháňanie sa za peniazmi, takže platenie za načierno ochránky, alebo niekoho vystrašiť, zastrašiť, alebo niekomu hodiť niečo do baráku, alebo sledovať niekoho, chodiť na stretnutia, kde vyslovene nebolo len pri zastrašení, ale aj k fyzickému kontaktu. Potom už keď som bol v Thajsku, no, tak začínali sme všelijak, dokonca došiel za nami aj jeden Nemec, ktorý sa chcel zbaviť svojho parťaka, ale nakoniec to dopadlo tak, že keď sme zorganizovali, čo sme mali zorganizovať, tak parťak zmizol z Thajska, akože zmizol vzdušnou čiarou, takže nič sa nestalo a nikdy sa nevrátil. Takže tam sme boli platení za niečo, čo sme mali spraviť, ktoré sa neuskutočnilo, ale určitá časť peniazy bola vyplatená, pretože sa spravilo to, čo sa spravilo. Mali sme legálne biznisy, samozrejme, nočné kluby, body masáže, gogobary, reštaurácie, guest house, hotel. To bola taká doba, že s jedlom rastie chuť. Za druhé, kedy bolo dosť? To sme nikdy vtedy v tej dobe nevedeli, že kedy je dosť. Takže vždy sa každá koruna zišla a moc sme nerozmýšľali. To bolo hlavne to, že moc sme nerozmýšľali nad tým, za čo nás kto ide platiť. V tom Thajsku ešte predtým, než začala tá čiernejšia stránka môjho života, bolo niečo, čomu sa hovorí boiler room. To sme začali strážiť a za to sme boli platení ako v počiatkoch v tom Thajsku. Strážili sme ich, pretože na čierno robili, pretože zábava všeho druhu, jak si len môžete predstaviť, či už prostitútky, drogy, zbranie, extrémy, no úplne akože za to sme museli dávať na nich pozor. A samozrejme sme boli také ten liaison medzi nimi a tou korupčnou stránkou polície a armády v Thajsku, kde samozrejme všetci museli byť zaplatení, aby v tichosti nechali pracovať týchto ľudí. Aj keď niekedy tam prebiehali vnútorné boje medzi tými policajtmi a armádou, hlavne dve mafie, ktoré boli v tom čase proti sebe, bola polícia a armáda, vybavené. A teda tak ako si to predstavujeme, alebo ako to vidíme vo filmoch, vyslovene tá polícia a armáda v Thajsku alebo boli v tej dobe, nemôžem povedať teraz sú, ale boli v tej dobe dve znepriateľné frakcie, ktoré sa starali o svoj biznis. V našom prípade, keď sme v Bangkoku ochraňovali boiler roomy, tak väčšinou to boli distrikty, každý distrikt má svoju políciu. V Thajsku je to o to
nebezpečnejšie, že aj policajti sú proti policajtom v niektorých prípadoch, lebo každý chce zarobiť. Samozrejme, nikto nemyslí na budúcnosť. Tam všetko je momentálne. Teraz, dnes, to je dôležité. Koľko dnes. Boileru my sa rozšírili veľmi po celom Thajsku, Filipínach, Indonézii, Malajzii, takže aj nám sa rozšíril biznis. Popri tom samozrejme začala byť väčšia expanzia, môžeme to nazvať ruských skupín, ktoré začalo to turizmom a myslím, že v tej dobe sme volali ruských návštevníkov, a hlavne tých mladších, noví Rusky. To boli vlastne ľudia, ktorí v Rusku niečo znamenali v úvodzovkách, takže to boli buď gangstri, alebo dneska sa tomu hovorí oligarchovia a podobne, ktorí si robili zázemie, ktorí si chceli spraviť zázemie aj niekde inde než v Rusku. Takže tí nám začali si nás najímať, buď to na ochrany, alebo na vybavovanie dokumentov, či už víz, alebo v našom prípade sme mali konexie aj na falošné pasy. Tak to sme vybavovali sme veškeré papiere, víza, firmy, majetkové, kadejaké a real estate, čo nakupovali domy, byty a podobne. Samozrejme, keď boli na čiernom liste niekde z Ruska, že už aj došli na svojich iných papieroch, tak sme im vybavovali u miestnych, zase záleží, v ktorej oblasti v Thajsku boli. A oni si väčšinou hľadali tie primorské oblasti, takže nie Bangkok. Takže tam sme oslovovali lokálny law enforcement, že ten a ten, čo to bude stáť, keď sa budú na neho pýtať z tej a z tej krajiny, alebo vôbec Interpol a tak ďalej. Čo to bude stáť, aby bol v kľude. Popri tom